Pane, prečo je tento svet taký krutý? Prečo je na tomto svete toľko zloby a neprávosti? Deň čo deň človek zabíja vo svete iného človeka len preto, že vyzerá inak. Že je inej farby pleti, kultúry či náboženstva. Deň čo deň počúvame vo svete o vojnách a nepokojoch. Ale oveľa smutnejšie je, že niektorí ľudia to zlo ešte aj schvaľujú. Kde sa podiela láska? Kde sa podiela vaša súdnosť, ľudia? Veď to my ľudia robíme tento svet takým, akým je. Lenže Boh to všetko vidí. A určite sa mu to nepáči. Boh nenávidí hriech. Nenávidí neprávosť. A človek, ktorý sa neodvráti od tohto zla, bude zatratený. Lebo žiadne zlo neobstojí u Boha. Amen.